Jasné. Ja som povedal, že teda je, aby sme mali o čom sa rozprávať, tak bude, nie? Napríklad o šokových rovnátkach. Áno, áno. Ak by ste mali nový účes. A mňa boli noha. No. Je. A ja som bol cez víkend na hodoch vo Veľkých Bíloviciach a staval som 37-metrový máj. Normálne ten strom s tými chlapmi tam. No, čiže moja ofina vyhráva. Áno, áno, nič zaujímavé, ale Zuzka, tebe to veľmi pristane. O, vy ste zlatý, ďakujem. A o... To je večná, to sme sa už bavili, večná otázka, každé ráno má ten pilot, keď sa postaví pre to zrkadlo a hovorí, pristane mi to? Áno. Pristane.